Roma Spirit 2023. Kategória Osobnosť. Ildiko Kotlárová, Filiakovo. Viac ako 30 rokov zanietenej pedagogickej aj mimoškolskej práce sa významne zapísal do životov mnohých žiakov. Inšpiruje vlastným príkladom a životnou cestou, schopnosťou prekročiť zaužívané hranice a vydať sa neoblomne za svojim cieľom. Myslím si, že od malička som sa hrala na to, že som učiteľka. A vždy som povedala, že ja raz budem aj učiteľkou a aj to sa stalo. A aj doma mi to dovolili vlastne, aby som sa učila ďalej, pretože u nás není zvykom, že olášskí Rómovia učia sa na vysokých školách alebo na univerzitách. Podarilo sa mi to a chvála Bohu teraz pracujem ako riaditeľka školy. Baví ma táto práca, som veľmi rada, že tu môžem pracovať s týmito deťmi. Pracujem na základnej škole Lajoša Močáriho s vyučovacím jazykom maďarským vo Filakove. Máme tu 306 žiakov, 99% je rómskych žiakov. Som veľmi vďačná tým rodičom, nerómom, ktorí prišli a zapísali sem svoje deti. A vôbec sa necítia, že oni by boli ako segregovaní, pretože sa tu veľmi dobre cítia a veľmi dobre spolupracujú s rómskymi rodičmi. Tu v meste spolu žijeme s Maďarmi, Slovákmi aj s Rómami vlastne a chvála Bohu žijeme v takom dobrom mestečku vo Filakove, že tu nemáme medzi sebou žiadne problémy. Ja si myslím, že to je už poslanie. Lebo naozaj, keď mám okolo seba deti, tak pozerám sa na neho a viem, na čo myslí dieťa. Takže asi kvôli tomu veľmi dobre vychádzam s deťmi, veľmi ich mám rada a samozrejme aj oni mňa. Naozaj všetko, vlastne dušu, všetko dáva do svojej práce. Túto školu nesie na svojich pleciach. Môžem povedať, že aj pre žiakov, aj pre učiteľov urobí všetko. Ja si myslím, že táto škola je pre ňu ako život. Chcela by som dokázať ešte to, aby sme nahovorili čím viac detí, že oplatí sa učiť sa ďalej, lebo ak naozaj v živote chcú niečo dosiahnuť, tak majú sa ďalej učiť. A dáme to na vedomie aj rodičom, a chceme s nimi ešte viac spolupracovať, aby aj oni pochopili, že ak ich deti budú končiť nejaké stredné alebo vysoké školy, tak budú mať väčší prospech alebo lepšie sa im bude žiť v živote.